Mesto Žilina sa v týchto dňoch zapojilo do celoslovenského pilotného projektu na podporu a zmiernenie dopadu zmeny klímy v meste. Samospráva na ňom pracuje už od konca mája a verí, že prinesie do budúcna priestor na výsadbu nových stromov či zatrávnenie viacerých plôch, ktoré pomôžu prirodzene ochladzovať a čistiť ovzdušie v meste. Zmyslom projektu na vybudovanie a udržiavanie prirodzeného lučného porastu v meste Žilina je v podstate podporiť biodiverzitu a vytvárať postupne podmienky na zmenu klímy. Je to prístup, ktorý sa aplikuje vo veľkých mestách, aj v európskych, ale aj mnohé mestá samosprávy na Slovensku začali s týmto prístupom. V tomto pilotnom projekte si mesto vytipovalo na svojom území hneď 5 lokalít, ktoré sú na sídliskách Solinky, Vlčince a Hájku. Tie sú umiestnené v blízkosti školských a sociálnych zariadení. Ide v podstate o to, že mesto na týchto miestach kosí s menšou intenzitou, aby bol zachovaný trávnatý povrch a prirodzené prostredie lúky. Má to napríklad v týchto letných mesiacoch niekoľko benefitov, jednak zachytáva vodu, vlahu, vytvára prirodzené chladné prostredie, potom vytvára rozmanité prostredie pre živočíchy a zároveň zachytáva mnohé častice, emisie, špinu a podobne. Jednotlivé miesta sú označené tabuľkou a nebudú kosené v pravidelných intervaloch. Ak sa tento projekt uchytí, vedenie mesta ho plánuje už budúci rok rozšíriť o ďalšie lokality. Fakultná nemocnica s poliklinikou v Žiline spúšťa od 12. augusta nový elektronický systém vjazdu do svojho areálu. Celý systém bude dočasne fungovať v skúšobnej prevádzke a vodičom ponúkne možnosť platby platobnou kartou. V rámci nových prevádzkových podmienok však prinesie i pár nových pravidiel. Systém štandardne pustí pacienta von po 4 hodinách bezplatne, ktorý bol teda u lekára, čiže má potvrdený parkovací lístok. Pokiaľ je tu pacient dlhšie ako 4 hodiny, je už tento vjazd a zotrvanie do areálu spoplatnený na 4 hodiny. Môže byť však v kategórii výnimiek, ktoré tu môžu zostať bezplatne dlhšie ako 4 hodiny. Môže ísť o pacienta urgentného príjmu, zdravotne ťažko postihnutý pacient, pacient národnej transfúznej služby, dialýzy alebo jednodňovej zdravotnej starostlivosti. V tomto prípade však pre bezplatný výjazd z nášho areálu si potrebuje lístok nielen potvrdiť u lekára, ale si ho aj validovať alebo odblokovať v mieste tej validačnej stanice. Mapky validačných staníc spolu s ceníkmi budú rozmiestnené na všetkých dôležitých miestach po celom areáli nemocnice. Pacienti by tak nemali mať problém s potvrdením lístka pre bezplatný výjazd. Vedenie nemocnice taktiež deklaruje, že pri nových rampách by nemali vznikať kolóny. Rozšírili sme vjazdové aj vjazdové pruhy. Na vjazd do areálu sú momentálne 2 pruhy a na vjazd z areálu sú taktiež 2 pruhy, aby nedošlo k vznikaniu kolón. Nový systém bude fungovať 24 hodín denne a návštevník, ktorému uplynie 4-hodinová bezplatná lehota, zaplatí za každú ďalšiu hodinu 1 euro. Výťažok z parkovného chce nemocnica do budúcna použiť na rekonštrukciu parkovacích miest a údržbu areálu. V Terchovej sa konal 58. ročník festivalu Jánošíkové dni. Aj keď boli obmedzenia vzhľadom na koronavírus, Terchová si kontinuitu festivalu zachovala. Tie programy, ktoré boli naplánované v tomto zúženom scenári, sa podarilo naplniť. Myslím si, že aj ľudia, ktorí prišli, ocenili tieto programy a programové celky. V kultúrnom dome sa predstavil aj víťaz súťaže Zlatý slávik Slovenska 2017 Marek Dikoš z Terchovej. No, spieval som pesničku V dolinách, ktorá je práve ako zo Štefánovej, presne tam, kde bývam. Páči sa mi na tom, že presne tam z môjho kraja. Dolina, kvitne kvet, ktorý lásku nám dáva, jeho jasná pobráne vždy svieti ako priežde. Návštevníci a turisti boli svedkami nového projektu, tzv. Hrajúcej zastávky. Stačí si nasnímať QR kód a prehrá sa vám terchovská pesnička.
Ku každej zastávke vybrali nejakú pieseň. Tú pieseň sme znotovali, doplnili sme tam text v terchovskom nárečí a toto je vlastne súčasťou tejto zastávky, pekne nalepené, viditeľné. Súčasťou festivalu bola aj výstava akademického sochára Milana Opálku, ktorý je rodák z Terchovej. Prezentujem tu aj staršie a novšie diela, dokonca aj prvé a posledné, ktoré som vytvoril. Prvé, keď som mal 15 a to posledné, neviem radšej hovoriť roky. Galérii umenia bola premiéra filmu Básnik oravskej prírody o akademickom maliarovi Zdenovi Horeckom. Dožíva sa 90 rokov a je zakladateľom maliarských plenérov. V nedeľu sa konala bohoslužba za nositeľov tradícií. To dedičstvo nie je iba duchovné, je aj kultúrne. A vlastne je dôležité, aby sme dokázali inkulturovať cirkev, to duchovné, aj s tou ľudovou tradíciou. Organizátori veria, že budúce Janošikové dni sa budú konať za účasti širšej verejnosti. Návštevníci parku Ľudovíta Štúra, nazývaného aj Bórický park, zaznamenali v posledných dňoch nové upozornenia na chodníkoch pri každom vstupe. Na základe podnetov občanov, ktorí trávia voľné chvíle v parku Ľudovíta Štúra, sa mesto Žilina rozhodlo upozorniť na povinnosť, ktorá vyplýva z prevádzkového poriadku, a to je tá, že je v parku zákaz jazdy na bicykloch. Podľa mesta sa množili sťažnosti od občanov, bezohľadní cyklisti vraj pribúdali. Za jazdu by vás nemali pokutovať, vášniví cyklisti by sa však parku mali radšej vyhnúť. Upozorňujem na to, že to nie je teda všeobecne záväzné nariadenie, je to povinnosť, ktorá vyplýva z prevádzkového poriadku. Napriek tomu vyzývame a prosíme občanov, aby tieto nariadenia rešpektovali. Vyzývame ich na ohľad úplnosť aj v súvislosti s tým, že sa tam pohybujú chodcovia, ľudia, ktorí tam aktívne trávia voľný čas. V prípade, že bude podnetov od občanov pribúdať, mesto môže zareagovať a rozšíriť informovanie aj do iných parkov či oddychových zón. V prípade, že budeme konfrontovaní s podnetmi občanov, ktorí sa sťažujú na to, že dochádza k konfliktným situáciám v súvislosti s bezohľadnou jazdou cyklistov, budeme samozrejme uvažovať nad upozorneniami alebo umiestnením podobných informačných tabuľ aj v takýchto miestach. V čase koronakrízy, keď sa ľudia snažia byť od seba čo najďalej, sa našťastie dá veľa vecí vyriešiť aj na diaľku. Oznámenie o vyrúbení mestskej dane môžu ľudia dostať aj inak ako osobne. Môžu to dostať do osobnej elektronickej schránky. Netreba si to samozrejme mýliť s osobnou e-mailovou schránkou. Hovoríme o elektronickej schránke, ktorú si môže občan, ktorý má občiansky preukaz s elektronickým čípom, aktivovať na stránke slovensko.sk. A je to vlastne elektronická schránka na doručovanie úradných rozhodnutí. Občania sa môžu vyhnúť úradu aj pri platení. Človek nie je závislý od osobnej návštevy úradu a v prípade, že sa rozhodne zaplatiť daň, poplatok elektronickou formou prostredníctvom internet bankingu, tak to urobí v pohodlí domova kedykoľvek. Občania sa s novou službou zoznamujú postupne. Počet ľudí, ktorí komunikujú s mestom online, narastá, mohlo by ich však byť o dosť viac. To využívanie ešte nie je v takej miere, ako by sme si želali. Na území mesta Žiliny je asi 3000 obyvateľov s trvalým pobytom, ktorí majú aktivovanú takúto elektronickú schránku na doručovanie. Hovoríme o fyzických osobách, bo v prípade podnikateľských subjektov, nadácií a iných subjektov je toto doručovanie elektronické v zmysle legislatívy povinné. Do Žilinského piesku sa každú druhú letnú sobotu zaboria plážoví volejbalisti. Väčšinou sa pri vodnom diele nájdu hráči, ktorí si chcú oddychnúť od paluboviek. Mňa veľmi baví tento piesku, pretože je tam taký väčší priestor aj na to vlastne, že umiestniť loptu nejako technicky. Nie je to iba o tom, že v hale je to vlastne viac také, že musíš čo najviac buchnúť, aby si zložil. Tu je to také, že musíš aj hlavu použiť, aj sa pozrieť, kto kde stojí. A viac ma to bavilo, bo je to také behavé, také viacej akčné. Veľkou výhodou je, že pády do piesku bolia o dosť menej než na tvrdú zem. Aj sú mekšie a neviem, ma tak viacej si zahraš, lebo v hale to je, že 6 proti 6 a tu 2 proti 2, tak ako keby viacej si zahraš, veľa lob ide na teba
a tak. Áno, toto je veľká výhoda, lebo ja sa veľmi často hádžem a v hale to dosť bolí. Tu je to také viac príjemné. Je to určite veľmi priateľné aj z toho zdravotného hľadiska. Kĺby netrpia, je to veľmi prospešné a samozrejme to odporúčajú aj doktori a lekári. A nie sa čomu čudovať, že to je tak atraktívny a veľmi príjemný šport. Presunutý začiatok tohto ročníka bola s jedinou zmenou v súvislosti s aktuálnou situáciou okolo koronavírusu. Teraz sme museli posunúť začiatok série na neskôr. No ale našťastie, ako môžete vidieť aj za mnou, odohráva sa turnaj vonku pod holým nebom, takže aktuálne to už porovnanie je. Že je o tento šport záujem dokázal aj posledný turnaj, na ktorom sa zúčastnilo vyše 50 dvojíc. Volejbalisti nám prezradili aj recept na zdolanie súperov. Keď ich nepoznám, tak vždy pozerám, nech viem, že kto je ten slabší článok týmu, na koho podávať a tak. Podstatný je hlavne servis, keďže tu často fúka alebo prší a tým servisom vieš tú hru dosť znepríjemniť. Plážová liga pokračuje aj túto sobotu pri vodnom diele v Žiline. Po dlhom čase sa konalo zasadnutie komisie mužských basketbalových klubov na Slovensku. Názory zástupcov jednotlivých tímov zazneli v Žiline. Cieľom bolo vypočuť si problémy, s ktorými sa kluby stretávajú. Nemôže to byť tak, že zväz si niečo vymyslí a potom zistíme, že polovička klubov má s tým problém a sme urobili niečo zle. Čiže chceme poznať ich názory a na základ ich názorov poďme ďalej do toho. Najčastejším problémom je podpora od miest, obcí či od štátu. Problémy, s ktorými sa stretáva zväz, sú možno paradoxne menšie ako tie, s ktorými sa stretáva klub ako taký v jednotlivých mestách, lebo veľa miest je nastavených na samosprávy a je rozdiel, ako funguje samospráva tam a inde. Čiže niekde je to pohoda a niekde je veľký problém. Problémom čelí aj basketbal v Žiline. Extraliga sa už pod Dubňom hrať zrejme nebude. Dospelí si zahrajú len druhú najvyššiu súťaž za akademik. Malo by to byť zložené z toho družstva Slávie, tí hráči, čo zostali z nášho družstva. A ešte to chceme aj posilniť trochu, takže je tu taká určitá nádej, že by sme mohli bojovať o prvé miesto. Extraliga o rok vraj nie je nereálna, dovtedy sa však niektoré veci musia zmeniť. Ja stále tvrdím jednu vec, že žilinský basketbal je len jeden. Takže skôr by sme sa mali spájať, ako rozdeľovať. Prezident SBA priznáva, že aj koronavírus zasiahol slovenský basketbal. So situáciou si však kluby musia poradiť. Musíme nájsť cestu, ako fungovať ďalej, napriek tomu, že to tu je. Musíme sa s tým naučiť žiť.